Nezdívaj sa, lebo oče ti vie. Však aj očer nie má. Čo to nepozná? To som ona kedy robila, ja jedna. No. Úly nefungujú teraz, úly. Ani žihlava není. Nie, no. Keď ujebať žihlavu, aby bol podolnejší. Nie? Jaj. No kamarát, vieš čo, ten má babožinku vlasy mal. Ale on to novú žihlavu, čo to vyrastalo, vieš? A to ti jedovo. Prisahám Bohu, doma začali mu vlasy rastať. A dívam, akú má. Jano, o jednu sviečku mi viac zajebeš. Zapáliš. Ne, púkaj do ľuftu. Špinavé cigarety skurujené. A dneska som bol v vojnice a som sa díval akurát. Fúr som nevedel presne, koľko mal dedo rokov. Aha. Som bol v vojnice a už som sa bol na cintoríne pozrieť. 1901 sa narodil. Aha. A zomrel 1990. Tak má 89 rokov. No. Ja keď si ho pamätám ako chlapec, každý deň bol najebaný. Každý deň, lebo robol Karpaty vedúceho, tam robili rum tedy, borovičku, vodku, karpatské brandy, víno, kurbo v opity. A rozkáva je koštovala, tá bola najebaná žruža červená. Doma mal ešte záhradu, ešte dva demižóny 50 litrového najebal vína, rybizlového, všetko stačilo vytrpať, 50 detví vyjebal denne, a vidíš, mesiac mu chýbalo do 90 rokov. Tomu nejebalo srdce. Nie. Na nemocnici nebol. Ale to bol ináčší život. Tedy mal si kapustu, semáky sa nažral, mlieko si dával, bolo nejako teraz všetku chemikáliu. Kozacie mlieko. Kyslé mlieko, mal podľadnuté hore. A tam kozy mali na ulici, vieš ako všetci. Ale ja myslím, maminého. Ja, mami. Nie Kalmana. Čiže mama cintorica pochovaná, nie? No. Kde ty tie cigarety, ne? Staré, čo boli? Čo to stalo? Korunu, ne? Korunu, 10, no, one, 10. 10 kusov, to boli, jo? Ale ich vieba, 50. Ja keď som ho na vode, kde manka posielala 500, armu tam a tam zobredal, na korunu 10, vieš? Češi to fajčili, deti, oni mali tie partizanky vyjebané, alebo Bystrice našim boli, ja som kedy fajčil majky, vieš, lebo je tie majky, také. Tu mu voláte Pazul Karpatie Kitevo? No. Mu odjebalo, do voľakého Preša jebal. Aha, no. Tedy ešte bojnice neboli. No. Tak ti ho zobrali do Topolča, tam bola nemocnica. No, no. Tam mu to zašili, jebli mu one, no. Pyžamo? Pyžamo, no. Že tu budete ležať. Tak ti aj tom pyžame na nákladnom vlaku z tých Topolča do Prezde ušiel. Pyžame. Na nákladnom vlaku. To mi mama hovorila. Si vraval, že Karpatia, to je, kde je? To je? Karpatia, no teraz je to Nestlé. Ale čo to je? Čo Karpatia, tam sa volá... Podnik nejaký, ale čo? Volaké marmelády sa robili, polievky sa robili. Kde áno? Vieš čo, čo to bolo, no, tu bolo dobre. Bujóny. Bujóny. Volá kedy, a dobre víno tu bolo, víno robili. Nekvár, my tam chodíme, keď čeli... A podľa toho sa volá aj pálenka, karpatské horké. To podľa toho? Tu bol aj šafrán, však tu dookola, to si mal poďalko, až po nepoklad, tam si mal jahody, všetko, stromy, ovocné, všetko.